V Chorvátsku aj dnes zasahovali stovky hasičov. Situácia sa na niektorých miestach zlepšila, no rozhoreli sa aj nové požiare. Stále platí, že dovolenkármi obľúbené prímorské mestá ohrozené nie sú. Väčšinu týchto záberov, ktoré máme zo sociálnych sietí, nakrútili Chorváti alebo dovolenkári ešte včera, keď bola situácia naozaj dramatická. Ráno z lesov v oblasti stúpal dym, ktorý bránil lietadlám v hasení, no postupne sa rozplynul. V súčasnosti horí na miestach, ktoré vidíte na mape. Severne od Šibeniku, nad Trogírom aj pri Makarskej. Vo všetkých troch prípadoch sú to požiare porastov na kopcoch nad mestami. Hasiči pre chorvátske médiá podvečer tvrdili, že majú plamene pod kontrolou. Dnes ich zasahovalo v teréne vyše 700 a pomáhali im aj lietadlá. Takto skončila naša kolegyňa z partnerskej televízie počas živého vstupu. Pri mestách Tučepy a Podgora bojujú hasiči s plameňmi už tretí deň. Situácia sa tam mierne zlepšila po tom, čo im prišli pomôcť kolegovia z vnútrozemia. Cez deň bola ale opäť komplikovaná. Stále platí, že plamene sú relatívne ďaleko od obytných štvrtí. Máme tu 10 nových cisterien, čo nám pomohlo. Bojujeme, robíme, čo môžeme. V Dalmácii sú v týchto dňoch tisícky turistov vrátane Slovákov. My sme sa spojili s Bohušom, ktorý s rodinou dovolenkuje na Makarskej riviére. Začalo, bolo strašne veľa hasičských aut počuť, ktoré išli z celého okolia a v stredu ráno sme sa dozvedeli, že nedaleko meste Tučepy je veľký požiar. Tu v Makarskej stále lietali lietadlá, ale myslím si, že dovolenkárov to neohrozuje, že to skôr ohrozuje tam tie dedinky mimo tých letovisk. Každé ráno je tu si dým, ako keby bola hmla. No a normálne na pláži doplavilo kúsky popola, ako keby tam niekto vysypal pahrebu. Dneska sa to zlepšilo. Dneska sme boli na lodi, ďalej od pláže a už sme spoza toho kopca videli oveľa menší dým, tak si myslím, že už je oveľa lepšie. Chorvátska polícia dnes v Zadare zadržala muža, ktorý založil požiar v blízkosti mesta. Ten, ktorý horí pri Tučepi, zas podľa chorvátskych médií zapálil nechtiac nepozorný včelár. Alžbeta Garajová, Maťašovská, televízia Markíza. No a spájame sa naživo s delegátkou cestovnej kancelárie Satur Janou Domič, ktorá žije v Chorvátsku. Pani Domič, dobrý večer na Jadrán. Vy pôsobíte v tých známych destináciách, ako sú Vodice, Tučepy, Podgora či Trogír. Teraz ste vo Vodiciach. Ako to tam teraz vyzerá? Majú mať Slováci, ktorí sa do tejto oblasti chystajú dovolenkovať, obavy? Zajtra je sobota. Dobrý večer. Zajtra je sobota. Čaká nás taký najhlavnejší výmenný deň a ja by som teda Slovákom rada odkázala, že sa nemusia báť ísť do Chorvátska. Situácia v hoteloch, v apartmánoch sa upokojila, zábery, ktoré ste ukazovali, už sú minulosťou. Požiar nad Makarskou je v pohorí Biokovo, je to ďaleko od hotelov, apartmánov, takisto je to v okolí Trogíru a rovnako aj v okolí tu na Vodíc. Čaká Chorvátov predĺžený víkend, pretože v pondelok je štátny sviatok, čiže aj veľa Chorvátov ide sa trošku zrekreovať a všetci na Makarskej riviere, aj tu na Šibenskej, aj v okolí Trogíru, kde boli požiare, sú pripravení na príval turistov. Všade je elektrina, voda, nie sú žiadne problémy, ktoré boli v predošlých dňoch. Pani Domič, ďakujeme za pozitívne správy a želáme ešte pekný večer na Jadran. Ja prajem šťastnú cestu všetkým, ktorí sa vydávajú zajtra do Chorvátska. A teším sa na našich Slovákov na Jadrane.